Ak by som teraz položil otázku, ako v tomto teple víkendujete a či máte chuť si dať súkromnú party práve s nami, v tom prípade nikam neodchádzajte a ostaňte s nami v poradí tretím vydaním tejto uletenej šovky s názvom Party Weekend. Určite nesmiem zabudnúť na podporu v hlasovaní na našom webe, kde práve Party Weekend si udržiava v rebríčku sledovanosti slušnú druhú priečku. Za celý tým krásne ďakujem za priazeň a kľudne nám ju prejavujte i naďalej. V tomto budeme samozrejme neskromní, ale vráťme sa mi pekne k tomu, o čom je táto šovka. Čiže okrem iného dnes uvidíte milý v netradičnej úlohe v zámene rolí, skutočne nákazlivý a netradičný smiech. A ako vždy sa zmysluplne porozprávame s jednou pusou. Isto to je len malý zlomok toho, čo ťa čaká, tak sa poď pozrieť. Party Weekend je tu, akcia na Hrabine s názvom Warm Up Party. Poďte sa pozrieť. Páči sa vám tu na tejto akcii? Tak zatiaľ sa mi tu páči celkom, dúfam, že to najlepšie ešte iba príde. No tak to určite. A čo hovoríte na tých ľudí? Teraz na tých všetkých, alebo konkrétne na nejakých? Ja myslím konkrétne všetko, dokopy. Konkrétne všetko. Tak konkrétne všetko sa mi zatiaľ páči. Aj hudba? Hudba? No hudba je super, teraz sa ideme akorát pozrieť na tancovačku, tak... Jasné, jasné. Tak to dúfam, že to aj niečo zatancujete, slečna. No, asi radšej nie. Prečo? Nemám hodnogu. Tam je pes zakopaný. Dobre, ďakujem za interviu. Nemáte za čo, a ja ďakujem. Ahoj, pusa moja, ako sa ti to zatiaľ páči? Často chodíš na takéto akcie? No tak to je super, vidíme sa potom ešte neskôr. Zatiaľ ďakujem. Tak aký je zatiaľ váš party weekend? Dneska je brutálny podľa mňa. Fakt, že dneska je teplo a dá sa kúpať a je to tu brutálne, lebo v živote som nezažil lepšiu party, jak je tu na. Lebo tu máte bazén, môžete sa tu kúpať, je to proste brutálne. Nič je ohňostroje tu sú nad nami. Viete, ak myslím, ne, teta? Aj slnko svieti poriadne, ako vidíte. Už zašlo predčerom, ale ono vidie zajtra. Vidíte? A môžem čo povedať do mikrofónu? Že moja matka mi povedala, spakuj sa a vypadni. A ty si vypadol? A vypadol som. Máme tu raritu, košickú DJ-ku. Ahoj. Ahoj. Tak ako dneska ne-DJuješ nikde v žiadnom klube? No, už tu mám za sebou, som sa prišla pozrieť, čo sa deje tu na. A tu nás si to nevymeníte? S parťákom na chvíľu? A neviem, možno, že si zahráme spolu, uvidíme, aká bude nálada. Na Free Summer sa stretneme alebo nestretnem? A obávam sa, že nie, ale prídem sa pozrieť určite, mám toho dosť, takže... Je to predsa len také výnimočné, že žena robí DJ-ku. Čo ťa viedlo k tomu začať s DJ-stvom? A čo ja viem, drzosť? Asi drzosť, no. Žiadny rodinný príslušník ťa k tomu nepriviedol? Čisto sama? Nie, isto, nepriniesli ma k tomu títo chlapci. Oni ma motivovali dosť statočne, takže je to dosť zvláštne, je to dobré a páči sa mi to, takže určite pri tom ostanem. Koľko ročná a kde si začala s
tým DJ-ovaní? Koľkoročná, kde som začala? Pamätáš si? No, ja už si veľa toho nepamätám. Mala som 16, 17, tak nejak. A baví ťa to aj naďalej? Určite. Je to. Bolo to takto, že táto slečna dobre tancovala, mala v sebe rytmus a stále sa jej páčila dobrá hudba. Chodila na party, stále stála za mnou, keď som hral a proste sa jej to páčilo a chcela sa to naučiť. A sa jej to podarilo. Aké máš plány do budúcnosti, čo sa týka toho DJ-stva? Aké môžu byť plány? Ísť ďalej a ďalej a vyššie a viac a viac. Aká je tvoja najvyššia meta? Kde sa chceš dostať? Sa ma nepýtaj, to uvidíme, čo bude. Podľa mňa chcem pokoriť Karla Coxa. Nie som dosť čierna na to. Hudobne. Tak ja ti ďakujem pekne za rozhovor a prajem veľa úspechov v tom, čo robíš. Ďakujem pekne a ja. Ahoj. aventura.